my sme sa zišli v pondelok, tie prvé 2 dni boli na suchu, trošku sa rozhýbať, niečo v podobnom duchu bude aj tieto ďalšie dni. Dnes majú chalani na sebe taký individuálny plus s trénerom, ktorý sa venuje power scalingu, aby sa rozcvičili, trošku uvoľnili triesla, bedra a vlastne také niečo v podobnom duchu bude do konca týždňa a od toho budúceho týždňa začíname naplno. Ako bude tá príprava prebiehať, čo máte naplánované na tieto mesiace a plus tie prípravné zápasy samozrejme? Ja si myslím, že taká klasika, tým, že nás je viac, pôjdeme do skupín, ten prvý týždeň budú ešte dvojfázové tréningy, už samozrejme budeme naháňať kondíciu, pôjdeme do systému a budeme sa pripravovať na sezónu. Koľko hráčov bude až v dispozícii teraz na tomto prvom zraze na lat, dá sa povedať? Momentálne nás bude zhruba 28, takže uvidíme, ako to pôjde. Kto chýba z tých takých známejších hráčov? Zatiaľ chýba, dá sa povedať, že sme všetci, jedine chýba Erik Faj, ktorý príde budúcu stredu. Ale okrem toho by sme mali byť všetci. Aj Tomáš Turový tu je? Aj Tomáš tu je. Ešte máš to náročnejšie tú augustovú hlavne etapu, tam už máte aj zápasy Ligy majstrov, aj prípravné zápasy, takže bude sa to smerovať na tie zápasy Ligy majstrov, alebo to bude mať prípravu ako na ligu? Tak samozrejme my najprv musíme chalanov zoznámiť s prostredím, s tým, čo chceme hrať a so systémom. Nám odišlo 15 hráčov z minulej sezóny, takže tá obmena kádra bola veľká. Samozrejme chceme sa pripravovať, dá sa povedať, prvého dňa a chceme sa pripravať aj na Ligu majstrov. Netvrdím, že je to naša priorita bude prvom rade Liga, ale ako som už spomínal, Liga majstrov je za odmenu a je to pre našich fanúšikov a určite ju nebudeme si odhrať len tak. Dobre, neviem, či máte niečo. Ja by som sa ešte chcel spýtať na nového asistenta, pána Hančeka, ako prebiehali tie rokovania a na čo ste sa dohodli, ako bude prebiehať tá spolupráca? Tak samozrejme, my sme sa ešte predtým, ako podpísal kontrakt, sme viedli dlhé rozhovory. Ja si myslím, že ten pohľad na hokej máme zhruba rovnaký. Čo je tu, venujeme sa, komunikujeme spolu veľa, venujeme sa rôznym rozborom, takže ja dúfam, že táto spolupráca bude prospešná pre všetkých.